Sila? Nevchádzaj! Mohla by si vyjsť? Čo je? Počujem aj tak. Musíš vyjsť von. Prosím ťa. Čo je? Musíme sa porozprávať. Čo je zasa? Hovor. Najprv si sadni. Ale prečo? Sila, sadni si. Nesadnem. Sila. Tvoji rodičia mali po ceste nehodu. Čo? Zrazili sa s kamiónom. Obaja tam. Nech im je zem ľahká. Čo to je? Váš ďalší úskok? Povieš mi, že mi rodičia zomreli, aby som na nich zabudla? Ako by som mohol, Sila. Hovorím ti, čo sa stalo. Neverím ti. Všakže je to lož. Však je to lož. Povedz mi, že je to lož. Však je to lož. Však je to lož. Povedz, že je to len lož. Ja ti neverím. Nie, oni nezomreli. Nezomreli. Sila. Nie. Oni nezomreli. Sila!